Sú tu ďalšie slová série Programujeme s Jetim. Venujem sa jazyku JavaScript a využívam pritom stránku JavaScript Info. Dnešnou témou je prostredie prehľadača. JavaScript bol pôvodne vytvorený pre webové prehľadače, ale odvtedy sa jazyk vyvíjal a JavaScript sa stal jazykom, ktorý je možné používať na viacerých platformách. Platformou môže byť prehľadač, alebo aj webový server, práčka, alebo iný hostiteľ. A každý tento hostiteľ, každá táto platforma poskytuje špecifickú funkcionalitu. Hovoríme v JavaScripte o hostiteľskom prostredí. Hostiteľské prostredie poskytuje špeciálne objekty a funkcie, ktoré sa pridávajú k jadru jazyka. V prípade webových prehľadačov je to dodatočná kontrola nad webovými stránkami. V prípade Node.js sú to funkcionality na strane servera. Tu máme diagram, ako to vyzerá v webovom prehľadači. Máme tu koreňový objekt menom Window. Window má dve úlohy. Prvá úloha vychádza z toho, že Window je globálny objekt pre kód JavaScriptu. A za druhé, Window reprezentuje okno prehľadača a poskytuje metódy na jeho kontrolu. Napríklad v tomto prvom príklade využijeme Window ako globálny objekt. Definujeme si funkciu povedz ahoj. Ktorá zobrazí alerte text ahoj. No a teraz si tú funkciu zavoláme. Môžeme ju zavolať klasicky, napísaním jej mena a zámenom okrúhle zátvorky, alebo použijeme ten globálny objekt window bodka povedz ahoj. Táto stránka hovorí ahoj a to je všetko, čo sa udeje. Keby sme si dali ten objekt window zobraziť, tak vidíme, že je to obrovský objekt, v ktorom nájdeme aj tú funkciu povedz ahoj. Máme ju tu. Tu sme použili Window ako globálny objekt. Môžeme Window použiť aj ako reprezentanta okna prehľadača. Chceme napríklad zistiť jeho výšku. Tak napíšeme Window a vlastnosť vnútorná výška. Enter a máme tu výsledok 660. Dom to je objektový model dokumentu. Tento objekt nám poskytuje prístup obsahu stránky. Túto stránku môžeme tak meniť. Napríklad zmeníme pozadie stránky na červené. Takže objekt dokument, telo, čím získame prístup k telu stránky, vlastnosť štýl a nakoniec pozadie. No a to pozadie môžeme nastaviť na červené. Odošlem to a tu máme tú červenú stránku. Môžeme to pozadie zmeniť späť na pôvodnú farbu využitím funkcie setTimeout. To je funkcia, ktorú nám poskytuje JavaScript v prostredí prehľadača. Nepatrí do jadra JavaScriptu. Táto funkcia má callback, to je táto časť, a nejaký časový údaj v milisekundách. Takže po 1000 milisekundách, čiže po jednej sekunde, sa vyvolá táto funkcia, ktorá vráti pôvodné pozadie na stránku. Použijeme šipkovú funkciu. Dokument. Získame prístup k telu. A pre telo nastavíme štýl. A zaujíma nás pozadie. A dáme tam prázdny reťazec, čo reprezentuje návrat pôvodnej farbe. No a zvýšime ten čas na T
3 sekundy, takže tam dám 3000. Pustíme tú funkciu, ten set time out, a po 3 sekundách tu máme pôvodné pozadie. Bližšie informácie o dome sa môžete dozvedieť na týchto dvoch stránkach. Dom je určený hlavne pre prehliadače, ale nie je to jediná oblasť, kde sa používa. Napríklad existujú aj nástroje na strane servera, ktoré stiahnu HTML stránky a spracujú ich. Môže sa stať, že podporujú iba časť špecifikácie pre dom. Pre HTML existuje dom a pre CSS existuje CSSOM. Toto sa v praxi takmer nepoužíva. BOM to je objektový model pre prehliadač, ktorý nám poskytuje dodatočné objekty, aby sme mohli pracovať s tým hostiteľským prostredím, s prehliadačom. Nie priamo s dokumentom, ale s prehliadačom. Príklady na objekty, ktoré nám poskytuje BOM, napríklad objekt navigátor. Tento objekt nám poskytuje informácie o konkrétnom prehliadači a operačnom systéme. Ukážeme si využitie vlastnosti objektu navigátor menom užívateľský agent. Navigátor bodka užívateľský agent. V mojom prípade vyzerá výstup nasledovne. Ak sa chcem dozvedieť niečo viac o platforme, tak použijem vlastnosť platform. V mojom prípade je platformou Mac Intel. Ďalším objektom z BOMu je objekt lokácia, pomocou ktorej zistíme aktuálnu URL adresu a môžeme presmerovať prehľadač na novú adresu. Tak najskôr si zistíme aktuálnu adresu. Objekt lokácia, vlastnosť ref. Odošlem. V mojom prípade je to adresa About Blank, pretože túto konzolu som otvoril cez stránku About Blank. Môžem presmerovať aj túto stránku na inú. Vyžiadam si potvrdenie od užívateľa. Ak mi ho dá, tak ho presuniem napríklad na YouTube, na môj kanál Programovanie s Yetim. Tá podmienka bude s funkciou Confirm, kde bude otázka, chceš ísť na YouTube? Ak bude odpoveď kladná, pre objekt lokácia nastavíme tú vlastnosť ref na adresu môjho kanála na YouTube. Do úvodzoviek napíšem http dvojbodka dve lomítka youtube.com lomeno jephac. Tu mám ten krátky program. Enter. Chceš ísť na YouTube? Áno. A mám tu môj kanál. Aj funkcie alert, confirm a prompt súčasťou BOMu. Nevzťahujú sa priamo na dokument, ale reprezentujú čisté metódy prehľadača, ktoré slúžia na komunikáciu s užívateľom. BOM je časťou HTML špecifikácie. Zhrnutie, čo sa týka štandardov, máme špecifikáciu pre DOM, ktorá popisuje štruktúru dokumentu, manipuláciu s týmto dokumentom a udalosti. CSSOM špecifikácia takmer nepoužívaná, popisuje kaskádové štýly, pravidlá pre štýly. HTML špecifikácia popisuje jednak jazyk HTML, jeho tagy a tiež aj BOM, objektový model prehľadača. Tu nájdeme popis funkcií setTimeout, alert, lokácia a tak ďalej.